Prvú júnovú sobotu sa na mestskom futbalovom štadióne Karola Jokla v Partizánskom hralo v poradí 18. mestské derby. V 29. kole 4. ligy Severozápad FK Tempo Partizánske hostil SK Slovan Šimonovany. Súboj odvekých rivalov s prívlastkom El Clásico mal hlavne v prvom polčase obojstranne opatrný priebeh. Prvý raz to zašumelo v hľadisku v 4. minúte. So švedcovým centrom však nabiehajúci Svorad nenaložil podľa vlastných predstáv. Na druhej strane Petreje pálil z dobrej pozície nad a Slivka z diaľky len vystrašil Bohunského v bránke Slovana. V 14. minúte po Maruniakovom dobre zrealizovanom trestnom kope vytiahol prvý vážny zákrok domáci brankár Zdychavský. V 43. minúte sa už skóre menilo, keď si domáci Greguška zo štandardky vystavil pre neho typickú futbalovú vizitku. Tak ja si vždycky verím, keď kopem trestný kop. Bohužiaľ, no dneska som to kopol dobre, ja si myslím, že Ľubo nemal šancu pri tom, lebo to padalo dole. Nie všetkých z približného počtu 800 divákov, ktorí si našli cestu do hľadiska, však zaujímalo dianie na ihrisku. Futbalistom Tempa vyšiel aj nástup do druhého dejstva. V 50. minúte sa po Greguškovom vysunutí presadil Kučerka, ktorý zvýšil na 2-0. Trenér ma stiahol z útoku na pravú zálohu a snažil sa využiť tú moju rýchlosť. A podarilo sa to, prešla tam lopta medzi dvoch hráčov, dostal som sa ku nej a pomedzi nohy vedľa brankára. Šťastie prijalo. Hostia mohli zdramatizovať stretnutie v 52. minúte. Na Ondrušov trestný kop si nabehol Maruniak, bravúrny zákrok však opäť vytiahol Zdychavský. O dve minúty odpovedal razantnou strelou Halaška, kým v 62. minúte si Zdychavský poradil s nepríjemným centrom Šveca pred dobiedzajúcim Vavrom. Záver patril futbalistom Šimonovian. Tí však vyťažili zo svojej snahy len trasúce sa brvno po Vavrovej ďalekonosnej strele. Tempo tak po taktickom výkone zdolalo susedný Slovan v pomere 2-0. Bol to klasický taktický zápas dvoch superov, ktorí sa dokonale poznajú. S víťazstvom som spokojný, pretože určité maličké obavy boli, pretože ten super je trošku skúsenejší oproti hráčom, ktorí dnes nastúpili, ale my sme to takticky zvládli veľmi dobre. S maličkými chybičkami, ale šťastie nám prijalo, nakoľko sme asi viac túžili po tom víťazstve dnes. Zápas zaslúžené domáci vyhrali, keď dali dva gole. A z mojej strany to nebol pekný futbal ani z jednej strany, ani z druhej. Ale snažili sme sa aj domáci, aj hostia ukázať dobre naštevie, dobrý futbal. Myslím, že až tak kvalitne to nebolo, ale popracujeme ďalej. Dneska sme zvolili tak, že vyčkáme, čo super ukáže a postupne sa zapojíme. Nevyšlo nám to, lebo chceli sme streliť aspoň gól. Stretnutie bolo spojené aj s dvomi slávnostnými aktmi. Primátor Partizánskeho Jozef Božik a prezident FK Tempo Jan Dubina boli prvými gratulantmi Františkovi Kľučiarovi. Bývalý skvelý brankár a tréner ligového dorastu Partizánskeho oslavuje 80. Som z toho veľmi prekvapený. Ďakujem všetkým, ktorí mi takto umožnili sa stretnúť tu s vami na tomto štadióne pri takomto zápase so Šimonovanom derby. A veľmi spomínam dobrom na šport a futbal Partizánskom, pretože som na tomto ihrisku kus svojho života. Derby však bolo v prvom rade vydarenou dernierou ikony domáceho klubu 43-ročného Romana Gregušku. Stredopoliar s vycibrenou kopacou technikou a so skvelým prehľadom hre naposledy obliekol dres klubu, v ktorom sa začal učiť futbalovú abecedu. Je najvyšší čas, ak sa raz začalo, tak sa musí raz skončiť. Ja si myslím, že už je najvyšší čas. Chcel som pred pol rokom, dohodli sme sa, že im pomôžem k tomu, čo sa stalo, že postúpiť a ja som spokojný, že to dopadlo tak, ako to dopadlo. Roman Greguška počas svojej pestrej 37-ročnej futbalovej kariéry obliekol v najvyššej slovenskej súťaži dresy Interu Bratislava, DAC Dunajská Streda, MFK Dubnica nad Váhom a Vion Zlaté Moravce. Vo svojej vitríne má dve víťazstvá v slovenskom pohári s Vionom a Interom. So žltočiernymi sa tešil aj z titulu vicemajstra Slovenska. Skandovaný potlesk divákov bol plne zaslúžený. Pre mňa osobne sú to pekné pocity. Sú to ľudia, ktorí som tu už poznal od malička ako žiak. A sú tu tí istí väčšina a hovorím, správne často prišlo pekný futbal. Neviem, či bol pekný, ale dosť ľudí. Bolo to derby, takže ja som spokojný.